Martin Highlights. For I am the first penitent, and you shall be the last. Now let the Crimson Bindings finish what they once began. My penance is far from over. Teraz.
Už to bolo všetko, jaže on má ešte jednu fázu, ja som to dal, ty vol, ja som prešiel tú hru. Yes! Ach, to bolo ťažké. Ale aspoň, že to potom šlo s tým, jak som si dal to zastavovanie času, inak som bol úplne biedný. To všetko, to bolo ešte ľahšie než ten predtým. Joj, to je hra toto. Ale dobre, no, už som to asi teraz snáď úplne dal. Suma, blasfémia, suma, akože najvyššia.